múzea. Je našou cťou, že môžeme pre vás pripraviť našu výstavku malú. Chcel by som sa na začiatku hneď ospravedlniť. V súčasnej dobe prebieha v našom múzeu viacej projektov, ktoré vyplývajú či už z európskych fondov, respektíve prebieha u nás aj výstavba múzea, čiže poprosím vás o zhovievavosť. Pôjdeme tu troška ďalej. Jaku a našeho československého L-29. Svetovej vojny používali vrtuľníky Sikorsky, ale v obmedzenom množstve. Rusi sa tomu začali venovať až tedy po skončení druhej svetovej vojny a dá sa povedať, za 2 roky skonštruovali tento vrtuľník. Dole tohto bol 70-80 km. V útrobách tohoto okrem leteckého motoru je namontovaná aparatúra. Boli rozpalené a nahradili ich vlastne potom tie D-30 a iné hufnice, ktoré sa používali. No a tam potom ešte v ulici iný minomet, ktorý máme. Nie z toho je, ale taký išli klasov, prechádzali jednou branou, vchádzali druhú stranu, vychádzali a z toho vyskakovali. Do každého normálne boli 18 vojakov, ale sa ich škodovali. Výstavku ručných palných zbraní, výzbroj jednotlivca v našej armáde z obdobia povojnového, to znamená v podstate po druhej svetovej vojne až po súčasnosť, dá sa povedať. No. Čiže máme tu zbierkové predmety vystavené od tých 50. rokov až po súčasnosť, ktoré sa teda chronologicky, v podstate odtiaľ to by som to zobral, až po druhú stranu. Čiže máme tu aj takto rôzne kuriozity. Štandardná výzbroj, ktorú si možno pamätáme kedysi, áno, dekalami. Áno, prvé verzie boli v kalibri 9 mm, čiže 23-25. 23 mala pevnú pážbu, 25 mala sklopku, puška na šerm bodákom. Bola to branno-športová disciplína aj v 50. rokoch. Prvýkrát sa použili oficiálne verejne na Spartakiade na Strahove v 55. roku. Nech sa páči. Názorná ukážka, presne tak, zatúj strucho a jednoducho môžem predviesť názorne. Ty, kokso, to bolo dobre! Samozrejme tiež ako bezzákozová. Vychádzala z nemeckého Panzerfaustu. Ten vývoj prebiehal v rokoch 49 až 51 a teda zavedená bola až do polovičky 60. rokov, kedy ju potom nahradila RPG-7. Potom ďalšou zaujímavosťou nášho československého zbrojného priemyslu bol gulomet vzor 52/57, konštrukčne vychádzal z gulometu 52. Čo sa týka tejto zbrane, tak dostrel bol od 30 do 70 metrov. Koľko? Od 30 do 70 metrov. Boli tlakové nádrže, princíp odpalu bol piezoelektrický, takže klasická RPG-7 so zameriavačom PG-7. Áno, to je v podstate lisovaná preglejka. Do toho sa používajú generátor a tulák. Generátor slúži ako energetická strela na vydržanie dverí. Tulák reaguje pri kontakte s sklenou tabulou, sa aktivuje roznetka a do miestnosti sa rozptýli slzný plyn. Na záver by som povedal k tomuto výkladu už len toľko, nech sa páči. Na dvere to je to vynikajúca vec. Lepšie ako brokovník. I'm not going to. How I know? Kurwa, nie go jemy 20%. Kada wreci ładnie sami wydamy. Możemy? Veci, ktoré neuvidíš v Marste.